si nás ušiel, ako sa mu chcelo. Prilepil nám duši, žiadostivé telo. Obok potom poslal, hľadať spolu šťastie. Vždy, keď jeden padne, druhý povyrastie. Telo a duša spolu tušia. Mne číslo 3 v podstate vyhovovalo, len navrhoval som, že aby to boli dve baby a jeden chalan, ale mi to u Magdy neprešlo, takže sme sa dali radšej k tomu číslu 2 a sme chalan a baba. Bol to v podstate nápad pána Kinčeka, ktorí nás chceli zobrať pod vydavateľstvo Forza a oni zapovedali, že bolo by lepšie, keby sme boli dvaja. On mi vždycky ustupí, alebo ja som barán, on je ryba, takže on to nechá, on si povie, ona sa ukľudní, to je všetko v pohode a mňa to potom v podstate prejde a nejaký ten kompromis a to najmä. Máš peknú tvár, škoda, že je vráta, sú skúpe na pár milých slov, na prstoch rúk. Ich ľahko zrátam, aj tie si ťažká vydýchol. Say yeah, say yeah, say yeah, say yeah, say yeah, say yeah. To má byť také dobre. Obyčajné, babské, tu netreba nejak... Máš peknú tvár, škoda, že je vráta, sú skúpe na pár milých slov. A na prstoch rúk. Vidíš, aj tuto... Je to tvoje. Ja to všetko počujem. Akože toto je tvoj trošku taký afekt v poriadku. Skoda sa to dostáva do také polohy, tá pesnička, vieš? Mm-hmm. Musíme to odtiaľ odbúdať. A to je celé. No poď, spievať. Ďuro Kupec vždy pri nahrávaní mal nejaké iné nápady, ktoré to posúvali dopredu a tak sme vlastne pri nahrávaní zistili, že by bolo dobre, keby sa on toho chopil. Pri tých prvých pesničkách, keď sme nahrávali, ponúkli sme mu to, či by nechcel album produkovať, dohodli sme sa na podmienkach. Ja si myslím, že je ťažké nájsť takéhoto producenta, my sme s ním naozaj veľmi spokojní. V podstate my sme sa rozhodli pre neho už pri prvých pesničkách, ktoré sme nahrávali, to bolo tie 3 roky dozadu. Ale my sa nám s ním dobre robilo a to sme ešte vôbec netušili, že bude takým mega producentom. No, doniesol sa dosť vecí, ale je pravda, že sa to selektovalo, to znamená, že sú pesničky, ktoré sa aj povyhadzovali. Boli prípady, kde som do niektorých pesničiek vstúpil ako aj autor. Tie pesničky som dostal s predstihom, to znamená, že v kľude som si to doma prešiel a robil som si to aranžma priebežne, mal som na to čas. Vážna vláda vec, môže láskam kríže niesť. Kým sa neskončí noc, máš na domov moc, tak mi príď na pomoc. Kým sa neskončí noc. Ja som zistila, že ja ak v sebe niečo mám, tak ja sa v tom ešte nevyznám, neviem to dať von a on mi vlastne pomáha nájsť tú správnu cestu, nájsť ten feeling tej pesničky, aby to bolo vlastne moje, svojské, tá pieseň, aby dobrá znala. Všetko zlé skús zabudnúť.
sa napiť z mojich rúk. Až 9 pesniček som robil hudbu a 3 texty mi prešli, takže 3 texty budem na album. Niektoré pesničky som robila ja, otextovala, niektoré textoval Braňo, väčšinou robil hudbu, nejaké pesničky robil aj pán Kupec, nejaké texty robil Mirko Jurika, náš dobrý kamarát, a taktiež Majko Brezani, myslím si, že on sa vymenoval vlastne všetky. Tieto mladšie kapely, tým, že sú neskúsené, tak sú také podajnejšie, by som povedal, dajú si skorej povedať. Čo tiež môže byť si sa zavádzajúce, ale tak je to už vec producenta, aby z nich dostal maximum a urobil to čím najlepšie. Preto všetkým našim cieľom je to, aby si nás ľudia zapamätali, aby ja keď budeme robiť nejakú koncertnú šnúru, aby som videla, že títo ľudia poznajú tú kasnúčku. Tak preto.